Ako viete potešiť vašu maminu? Že niekedy jej natrhám kvetiny a poteší sa. Moja mama sa poteší vtedy, keď jej pomôžem s tým, čo ona si prosí. Moja mama sa poteší, keď jej pomôžem umyť riad. Moja mama sa poteší, keď jej natrhám kvety a sa ešte poteší, že pomôžeme jej vyčistiť miminu kvietku. Moja mama sa poteší, keď jej nazbieram kvety. Sme chodili po stokách, takže som sa jedla to, že vystúpam kilogam. Púšťam novej, tak keď posloucháš, a po každý viete, co řeknu, kejchám, je to pravda. Čo robí mamu šťastnou? Keď jej pomáham upratovať dom. Keď chodím s mojou mamkou, chodíte dovnútri upratovať dom. Keď jej pomôžem umyť riad. Keď jej pomôžem. Keď mame pomôžem, že jej povysávam. Čo robí mama, keď plačeš? Objímeva. Moja mama ma potom poľúbi a povie mi, neplač. Moja mama ma tiež poľúbi. Aj moja mama poľúbi tiež. Dávaj papi, ja mám další téma.